Aha, vracia sa. Fíha, je naozaj parádne. Pozri na tie obrovské kefy. Wow. Zametacie auto pozametá špinu z ciest svojimi veľkými kefami. Je to rýchlejšie, ako keby po ceste behalo 10 ľudí s metlami. Možno pôjdu aj smetiari. Fuj. Murko. Aha, Murko, smetiari. Pozri. Fíha. No, teda. Murko, ďalší smetiari. Zbierajú triedený odpad. Áno. Aj toto vyzerá ako smetiari. Fúha, koľko smetí. Smetiarské auto má mechanizmus, ktorým chytí smetiak, zdvihne ho a vysype ho do svojho vnútra. Pre triedený odpad chodí iné auto ako pre zmesový odpad a pre veľký odpad chodí auto s takýmto veľkokapacitným kontajnerom. V meste sa toho toľko deje. Časť cesty je uzatvorená. Prenosný semafor usmerňuje premávku. Ostal len jeden pruh. Zdá sa, že problémom bol výtlk. To je diera v ceste. Zaleje sa asfaltom alebo živičnými materiálmi. A potom sa poriadne povalcuje. A máme o jednu dieru na ceste menej. Aha, trolejbus. A nejako spomaľuje. Teraz zapol výstražné smerovky. Asi sa pokazil, tak to je škoda. Ak musí auto na ceste nečakane zastaviť, zapne 4 výstražné smerovky. Slúži na to jeden vypínač v tvare červeného trojuholníka. Prišlo auto s plošinou na opravu trolejí. To sú tie káble hore. Cez ne trolejbus získava elektrickú energiu. Snáď to opravia, lebo o chvíľu... Tu budeme mať plnú ulicu trolejbusov čakajúcich v rade. No... Hotovo. Opravené. Ale vieš čo? Prejdime sa peši. Možno ešte pred návratom domov uvidíme niečo zaujímavé. Čo to tam vidím? Fontánku? No tak toto nie je fontána. Zdá sa, že prasklo vodovodné potrubie. A už vidím prichádzať vodárov. Musia sa pozrieť, čo sa deje. Ale aby ľudia, ktorí tu bývajú, neostali bez vody, budú mať zatiaľ k dispozícii cisternu s pitnou vodou. Aha, už je tu bager, Murko. Bager musí odkopať potrubie, aby ho vedeli opraviť alebo vymeniť. Murko, pozri, auto žeriav. Aha, aký obrovský kus potrubia. No teda... Vodovod bude opravený! Juhu! Murko, pozri, toto je odťahová služba! Keď niekto zle zaparkuje, naložia ho a odvezú preč! Aj teraz pre niekoho prišli! Murko, veď to vyzerá ako naše autíčko. No, máš pravdu. Veď my sme prišli autobusom. To mi odľahlo. Snáď si ho jeho majiteľ nájde. A naučí sa parkovať len tam, kde sa to môže. Veľmi zaujímavý výlet to bol. V meste vidíš toľko rôznych aut, ktoré sa starajú, aby všetko fungovalo. Je perfektné, že sme viaceré z nich videli, ale už sa teším domov. Tak poď, nastúpime.